Nádherný kaprík. Prevážil som ho. Odhadujem cca na nejakých 10 kg. Cca na nejakých 10 kg. Nádherný kaprík. Krásny. Krásavec. Nádherný. Poď, Mojko. Poď, Mojko, domov. Ďakujem ti krásne. Poď. Ďakujem. Yes! Je to tam. Tak, aby som sa aspoň predstavil, moje meno je Jožo a venujem sa lovu kaprov, väčšinou na Malom Dunaji a milujem túto rieku. Je tam, chlapci, je tam. No zase mrenáty. Kapor, je to kapor! Je to kapor. Je to kapor. Toto je tá nefalšovaná radosť, ktorú máme, keď chytíme nejakú rybku. Tam. Tam. Malý Dunaj, to je rieka plná pokladov. Niekedy nám vydá svoje poklady, niekedy sa nám podarí. A inokedy zase tam sedíme a čakáme. Je to neuveriteľný adrenalín. Ja keď som chytil prvého kapra na Malom Dunaji, tak to ja si ani nepamätám, ja som bol tak šťastný a tak z toho všetkého mimo, že ani neviem, jak to prebiehalo. Je tam. Je tam. Slim Popka Psycho. Je tam.
bohužiaľ s týmto sa stretávame na rybách. Takíto sú ľudia. Ja jednu mám tuto pod stromami a druhú mám tuto. Troška na piču prístup, ale druhú mám toť. A tu som mu hádzal aj padnutý strom. Je tam jama, tak 4 metre. Z kraja tu začína korito, jak je ten strom padnutý, tak pred ním, vedľa neho zárovno ním začína korito. Tak uvidíme, držte palce. Jožko nás došiel pozrieť. Na chvíľku budeme streamovať. Zakývaj chlapcom do skupiny. Toda la noche rompemos, al otro día volvemos. Tú sabes cómo lo hacemos, baby. Baby, tonight's like fuego. We bout to spend the dinero. We party to the extremo, baby. Toda la noche rompemos, al otro día volvemos. Tú sabes cómo lo hacemos, baby. Baby, tonight's like fuego. We bout to spend the dinero. We party to the extremo. O tomto je tá kaprajina a toto je tá kvalita vlastne. No, Dobre, teraz tam dáme esenciu. jak tá červová gula, javor červík, vieš, to tiež. Poprosím ťa, ešte tam je niekde dole striekačky. Ale ty už. Striekačky. Striekačky. Dobre, No. takže vrátim sa k tomu, čo sme sa bavili predtým. 20 rokov dozadu by som sa naozaj bál, že mi tu zaklupe polícia. Čo tam varíte? Čo tam varíte? No, občas tu mám také, že čo sa tu varí. Perfektná odpoveď, nič, čo by ťa zaujímalo. Ešte ho podporíš, vieš, tie myšlenkové pochody. Koho zaujíma Boris, ne? Potom zajtra bude stream na Malom Dunaji. Poďte to tam, no. Zajtra- To ti zajtra- bude Kámo, ja žena som- vďačná. Zajtra presvedčím Igora, že som v prvej trojke, Môžeme? Ďakujem ti krásne. Páči. lebo ma teraz podcenil dneska. Ne, to by som si nikdy nerobil. Zajtra bude plakať na Malom Dunaji. Tak toto zmiešame krásne. Tam budú buchty, babičko. Nevyrežeme tento stôl nevyrežeme. Pôvodne tu nebol ten regál. No, Mal viacej priestoru, len... dobre to je to dobré. To je Toto je originál. Tam mám na zemi, prosím ťa, tu. Už to začína kokos. Toto nechcete nikto dať do pusy. Ale ste si vedomi toho, že polovičku úspechu je moja. Podaj urob zatras. Aspoň mi to ide. Toto je Prosím ťa, daj mi tam úplne malý. Toto je to práve, keby ste chceli Mali to je vedieť. koľko? Takto to má vyzerať. Stačí. Čo to je za dobroký výrok? Solibat raselný. Aha. Používam ja konzervant, tým, že tam nemám vajca, tak si môžem dovoliť dať solibat. Toto je originál, chlapci. Tak, jak to originál kaprári robia. Takto sa to robí. Poctivo. Si môžeš povedať pršo rukami, doslova. Toto je náš gang. Tuto je Ferry. Ferry, ne? A toto je Nika. Nika, poď. Nehaj Nike. Ferry. Nika. Páči sa Nika. Ferry. Ferry, no poď. Nika zožere. Ferry, poď môj. No, Ferry nosí to. Nika, počkaj, nie do prstu. Nika alebo Ferry, ktorý chcete? Nerobie zle, Fero. No a to je ten zvuk, ktorý všetci milujeme. Tak toto chceme počuť.
Je tam, chlapci. Krásny. Psycho, popka, slim gulička. Je to tam! Je to tam! Huhu! Yes! Yes! Je to tam! Takže prvá rybka na triech boilies. Takže čaute, nachádzam sa na Malom Dunaji, takto si tu bačujem. Dneska nové guličky.
skúšame trief boilies. Psycho. Máme nahodené. Čakáme na záber. Takže držte palce. Dneska nové guličky od Trief Boilies. Ideme do toho. Čaute. Tak, opäť je to tu. Psycho 18. 14 popka. Taká to beštia. Nádherná 21,5 kg. Neskutočná ryba. Neskutočný súboj. Proste bomba. Jedným timid, look, wait. I got people trying to wish and pray that I'ma fall about it, all about it till we spoke in person. Don't wanna talk about it now, huh? Oh, you sound tough, toying with them, don't get wound up. How you wound up? Another number in the round up. Put the town up, I built this thing up from the ground up. And if I bounce up, I get my crown stuck. Green light go, got the east side flow. I'm a giant in the space like FIFA4. All the kids sing along like EIO. Every time when they see my show, thinking that it happened overnight, yeah, it didn't. In it for the long haul flight, committed. Som živé vysielanie, to sa záver. Takže spíš. Mrenka. Bojovná. Ale torpedičky. Na 224. Paráda.
Takže nakoniec sa nám podaril. Takýto záber som dostal od kapra. Neskutočné, ale asi ani nebudem vedieť dvihnúť. Pozrite sa to kormidlo. Čo ti dáva? Čo ti dáva? Neviem ho ani dvihnúť. Čo to je? Fú. Prvý záber máme. Teraz sa namrem. Mrem sa to je.